juniorské kategórie, kde máme Viktóriu Chladoňovú, ktorá bola 8. na majstrách Európy a dnes bojovala o stupne víťazov, skončila na 4. mieste. Škoda, že Matias Schwarzbach sa dnes nezúčastnil, ale v Šamoríne zvíťazil. Takže vidno, že máme talenty, že na Slovensku sú talenty a pevne verím, že vydržia až do tej dospelej cyklistiky. Překvapivě strašně snadný, já jsem si hnedka od začátku najela na první místo, jela jsem si svoje tempo a hnedka po prvním okruhu jsem měla nějaký náskok, který jsem pak navyšovala, takže pro mě to dneska bylo hrozně příjemný a ten závod mě strašně bavil a hrozně mi to jelo, takže mám z toho opravdu radost. Je teraz celkom taký slušný balík žien a junioriek, jazdí sa lepšie takto spolu. Ja si myslím, že určite pro nás ako pro ženy je lepší, že s náma tie juniorky jezdí, pretože je nás víc. A pro tie juniorky si myslím, že to zase je obrovská motivace jezdiť s náma, takže si myslím, že to spojenie tých kategórií je určite přínosem jak pro ženy, tak pro tie juniorky. Európa by sa mala opäť vrátiť k tomu, že to bude na národnom princípe. To znamená z každej krajiny 5-6 cyklistov a bude viac krajín, pretože myšlienka prezidenta Svetovej cyklistickej federácie UCI Davida Lapratena je pokúsiť sa dostať cyklokross na zimnú olympiádu. Ale týmto spôsobom, kde kráľujú 2-3 krajiny, tak to je horšie ako v lyžovaní. Nice track, it was very fast and dry, so yeah, it was hard to get away solo, and then we had a big group. I think it was fun to watch for the people here.